4. Na koľko? Na jedna potom? Áno. Ja to budem na 0. No. 5, 4, 3, 2, 1. 2, 1. Takže ešte jeden. 5, 4, 3, 2, 1. Dva, jedna. Jedna. Ty pičo. Ty pičo, dobre. Dva, jedna. Ja som udal, že ja som udal fúz moc. 3, 2, 1. Čo ti je? 1, poď. Ty kokos. Je tu Vladimír. Či ne, to si ty? Poď najbo. Hajzl. Myslím, že tady už jsme si hrali. Ten to je dole. Zas dostal double tap, to je nějaký slabý. A já půjdem sem ven. Počkej, 3, 2, 1. Dobré. No piči, vás je moc. No piči. Kurva, já umřím. Mám prýst. To som mu jebel? 2, 1. Uf. 3, 2, 1. Ty vole, a ty si ak si portuješ, fakt. 1. Dobre. Kedy nokoval asi prvého? Počí. Uvolaj nám náboje. Dostal som. Dobre, dobre, dostal hovna. Už dostal ja. Poďme túto kocku. Ja, dobre. Jasne, že už mi zachrbtem. 3, 2, 1. Ty pičo. 2, 1. Uf, 3, 2, 1. Oooo. 3, 2, 1. Dajbor, poď tady. 3, 2, 1. Serem. To šlo na psa. 2, 1, poď. Dobre. On neseká. 3, 2, 1. Nie, nejde. Ďalší? Dobre. 3, 2, 1. Filipe, poďte. Uá, už som si vidieť tú krev. 3, 2, 1. Ooooo. 3, 2, 1. Rozišiel z pištolu. Nemal AR-ko? Ja som ťa vypadal s AR-kem. Ja som si teda zrokal do toho AR-ku, ja som si púšte na hit. Ja som si tých trikrát sa ťa hitel, alebo že co? A zrazu oné. Kriste. Po prvom do bosku, víš? Proste oné. Dobre. Ja som ťa vypadal s AR-kem. To nebylo ale moc fér. No dobre. Bylo, však ja som im dal 3 hity, ja som to zistrihal z blokádu. Ja vidiem, uvidíš to na YouTube, zdravím YouTube. Poďme, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Co ti jebe? 2, 1. Sem. Uf. 3, 2, 1.
Skoro. A, jedna. Ja pôjdem na to druhú. Co, to je pičovina? A to nebude nič. Ktorá je tak divná. Blokády z takej dálky. No dobre. Čo sa bojíš? 3, 2, 1. Co som s Filipem nešel? Víš, čo ten Filip s tebou nešel ešte? Strom, poď. A, jedna. Dva, jedna. Dva, jedna. Kde si vôbec? No, vidíš, čo vydal. Dva, jedna. Vidíš? Jo, niekedy si dal... ale proste vidíš zároveň, ktorý sa dá. Tri, dva, jedna. Pičo. Tak už je, poradím ti. 3, 2, 1. Uf. 2, 1. Dobre. Co robíte? Boha. Už jsem posraný, kámo. Už jsem vysraný. Nahýluj se a jdem porad po tebě. Dobře. Dobré. 3, 1. 2, 1. Já ho tu budem strážit? Okay, 3, ne, naraz. 3, 2, 1. Dobre, ste všetci. Poď Dalibor. Počkaj, toto je veľké, poď sem. Každý do jednej miestnosti. No dobre, ajdem sem. Každý do jednej miestnosti. Ajdem sem. Dobre, počkaj, tak. OK. 3, 2, 1. Dva, jedna. Je na streche, fakt je na streche. Na streche. Poďme sa na streche. Jedna. Ty vole. Dostal. Na streche. Dva, jedna. Uf, ty to vím. Kámo. Dva, jedna. Ty pičo, ten ťa, ten ťa jebel jak prasa. Zdravím ju. Mršinu. No dobre, tak idem si pro nášu. Tak poď. 3, 2, 1. Temu ide, temu, títo rovníky idú úplne. Ona sleduje, on nestrieľa, tuším. Ok, tak poď. 3, 2, 1. Kokos. Už ťa čakám. Nie, stúd. Už ťa čakám. Nechcem stúd. 3, 2, 1. Tri, dva, jedna. To nie je ani možné. Otrapas. Mne toto ide lepší proste. Mňa títo kopce...